V súčasnom období prechádza základná umelecká škola Jozefa Potočára rozsiahlou rekonštrukciou. Jej dôvodom bol havarijný stav a zatekanie objektu, v dôsledku ktorého dochádzalo ku sťaženiu podmienok výchovno-vzdelávacieho procesu. V súčasnom období sa z rozpočtu mesta uvoľnil objem investícií vo výške cirka 66 000 eur na zastrešenie a dokončenie stavby. S úplným dokončením vrátane vonkajších úprav sa počíta do konca školského roka 2010-2011. Komplexné náklady na rekonštrukciu budovy základnej umeleckej školy predstavujú čiastku cirka 363 000 eur, čo je približne 10 miliónov korún. Doposiaľ bolo preinvestovaných cirka 93 000 eur, pričom išlo o finančné prostriedky z rozpočtu mesta. My sme nastúpili v tomto školskom roku so žiakmi, ktorých počet je 699, to znamená, sa nám zvýšilo 70 detí, sa nám zvýšil počet. A vidíme, že tá rekonštrukcia tých sociálnych zariadení bola naozaj na mieste, pretože nám vznikli krásne priestory, ktoré využívajú deti, dievčatá, chlapci, tak ako to v normálnych hygienických podmienkach má byť. Chystá sa ďalšia etapa prestavby školy. Ja ďakujem poslancom, že odsúhlasili nejaké finančné prostriedky ešte na tento rok a budeme môcť dať hrubú stavbu pod strechu s tým, že dokončíme na budúci rok aj poschodie, kde by sa mala nachádzať koncertná sála, ktorá takémuto okresnému mestu a zúške v okresnom meste chýbala. Pre tých 699 žiakov vlastne otvoríme na budúci rok, by sme chceli otvoriť tú koncertnú malú sálu, kde by sa mohli stretávať žiaci so svojimi rodičmi na triednych prehrávkach, ktoré robíme dvakrát ročne. A potom by sme chceli otvoriť ďalších 7 tried pre individuálne vyučovanie, hlavne hudobného odboru, pretože tie špecifika toho priestoru sú úplne inakšie ako na základných školách. Dá sa povedať vlastne, koľko tried pribudne aj vďaka tejto rekonštrukcii? Vďaka tejto rekonštrukcii pribudne na poschodí 7 tried a tu dole, ak sa zrekonštruujú, budú 3 triedy. To znamená, pribudne nám 10 tried a nebudeme teda musieť vyučovať v takých improvizovaných priestoroch, ako je, sú klubovne Domu kultúry alebo veľké triedy na základnej škole. Myslím, že to budú podmienky, ktoré budú naozaj dôstojné pre tie deti. V priebehu 4 rokov bolo do základnej umeleckej školy Jozefa Potočára investovaných 152 000 eur na opravu budovy, stropu, vodovodnej prípojky, kúrenia, kotolne a prípojky elektrického vedenia.